Z One of Icary, dneska mám recenziu na Shiatsu Caribbean Dream. Tak. To sú kamene vlastne, ich tam moc není, ale tak to vypadá. Vonia to ako vanilka, mango, čo smotanové, neviem, také divné. A celkom dobre to vonia. Po vyfajčení vyzerajú tí kamene takto, jak štrk venku na chodníkoch. Tak fajčím, a ladím fatota, 2 kokosáky, 2 vrstvy alobalu, dierky len pod uhlí. Fajčím už hodinu. Dym je dobrý. Teraz už necítim vôbec žiadnu chuť, ale na začiatku takej, tak jak to vonia, ale strašne slabé to je. Keď pridáte moc tepla, tak to je také silné na krku, takže budete kašľať, tak opatrné s tým. Tak to je asi tak všetko. Majte sa.